Po víkende vitajte pri najnovších televíznych správach. Ministerka práce, zamestnávania a sociálnych otázok Daria Kisičová-Tepavčevičová po dnešnom zasadnutí krízového štábu oznámila, že všetky aktuálne opatrenia v boji proti pandémii zostanú platné až do odvolania. Nebudú sa môcť organizovať oslavy srbského nového roka a pracovná doba kaviarní, klubov a iných pohostinstiev zostáva zatiaľ nezmenená, teda do 20. hodiny. Vyučovanie v školách sa začne 18. januára, ako to bolo aj plánované. Stále platí zákaz stretávania sa viac ako 5 ľudí na jednom mieste, povinné sú rúška vo verejných interiéroch a pri vstupe do Srbska naďalej platí, že sa cestujúci musia preukázať negatívnym PCR testom alebo musia ostať 10 dní v karanténe. Keď ide o masové očkovanie, ministerka uviedla, že občania, ktorí sa prihlásili na očkovanie, budú včas informovaní o ďalších krokoch. Dnes ráno začalo prihlasovanie občanov na očkovanie proti koronavírusu, a to cez stránku e-úprava. Premiérka Anna Brnabičová ohlásila, že každý, kto má záujem dať sa zaočkovať, sa má prihlásiť touto cestou, aby bol zaevidovaný do systému. Od štvrtka sa bude dať prihlásiť aj telefonicky cez kontakt centrum. Telefónne čísla budú včas zverejnené. Budú mať možnosť občania vyjadriť sa, či si želajú dať sa zaočkovať ktoroukoľvek z vakcín, ktoré má Srbsko, alebo si môžu vybrať konkrétneho výrobcu. Riaditeľ kancelárie informačných technológií Michajlo Jovanovič potvrdil, že do 11. hodiny do obeda sa prihlásilo prvých 20 000 občanov. Podľa jeho slov pri prihlasovaní je potrebné zadať do systému rodné číslo, plné meno a priezvisko, mailovú adresu a číslo telefónu. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 122 ľudí, z nich 2093 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, počas víkendu a dnešného dňa bolo v našej obci zaregistrovaných 36 novonakazených koronavírusom, čo je priemerne 10 až 15 ľudí denne. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v Staropazovskej obci je aktuálne 421 pacientov s touto diagnózou, čo je opäť pozitívna správa, lebo čísla klesajú. Zmenšené sú aj rady čakajúcich pred COVID ambulanciami. Z domu zdravia očakávajú, že počas tohto týždňa dostanú prvé zásielky vakcíny, ktoré budú určené pre dom seniorov v Nových Bánovciach a pre zdravotníkov v COVID ambulanciách. Prvýkrát počas tejto zimy v noci aj dnes ráno napadol v Starej Pazove sneh. Verejnokomunálny podnik Čistoťa so svojou zimnou službou snehové prikrývky pravidelne odhŕňajú, takže všetky lokálne cesty sú priechodné. K dispozícii majú 5 veľkých aut s odhŕňovačmi a posypovačmi a na cesty vyšli už v nedeľu večer a dnes skoro ráno, pričom minuli okolo 35 tón soli, ktorá je účinná pri teplote do minus 6 stupňov a pri nižších teplotách sa bude využívať drobný štrk. Okrem toho pracovníci aj ručne odmetali sneh z centra a spriechodnili aj príjazdové chodníky k najdôležitejším inštitúciám. Podnik Čistoťa má na starosti údržbu lokálnych ciest Stará Pazova, Nová Pazova Busie, Stará Pazova Vojka Krneševci, Nová Pazova Starí Bánovci, Stará Pazova Nové Bánovce, Staré Bánovce, Belegiš a Surduk. Čistoťa má službu 24 hodín denne, na zimu sú pripravení a veria, že všetky cesty budú počas celej zimy priechodné. Zároveň pripomínajú, že každý občan je povinný očistiť si sneh z chodníka spred svojho domu. Napadol sneh a s tým súvisí aj doprava. Autobusy na lokálnych linkách jazdia normálne bez problémov, potvrdil pre RTV Stará Pazova riaditeľ dopravného podniku Lastasriem Stará Pazova Zoran Tomaševič. Autobusy jazdia riadne podľa grafikonu a nie sú zaznamenané meškania. Meškajú však autobusy iných prevozcov, ktorí jazdia na dlhších trasách, napríklad na trase Belehrad-Subotica, a ide o meškanie približne 5 až 10 minút. Zimné prázdniny využívajú žiaci rôznymi spôsobmi. Ako voľný čas trávia dve mladé staropazovčanky, ktoré sa rady obliekajú do krojov, to si môže verejnosť pozrieť na YouTube na kanále Pazovské obyčaje. Som Klára Fitošová, mám 15 rokov, idem do prvej triedy Branko Radičevi Starej Pazove a moje zásoby sú ešte folklór. Bola korona, aj preto sme nechodili na folklór, ešte stále nechodíme. Aj my sme potom chceli využiť náš slobodný čas aj oblieka sa do kroju, preto sme počali snímať za náš YouTube. Aj náš YouTube sa volá Pazovské obyčaje.
Našim cieľom je, aby sme pokázali ľuďom, aké my tu máme obyčaje, náš pekný pazovský kroj a čo všetko ľudia voľa kedy robili. Ja som Emilia Faragová, mám 15 rokov, idem prvý rok do gymnázii Branko Radičevic Starý Pazove. Ako mala som išla na folklor a ešte idem, tak od 5 rokov. Po mne toto snímania za YouTube je naozaj skvelá vec a náš najväčší úspech alebo video je na Dlacke, má už 1300, čo už videli a myslím, že to naozaj veľmi pekne. Veľmi pekne je, že nás aj ľudia podporujú a že sa im páčia tieto naše videá, čo my snímame za YouTube. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie v Starej Pazove, že z dôvodu prác na elektrosieti budú 12. januára bez elektriny užívateľia v týchto uliciach. V čase od 8.30 do 9.30 ulica Popoviča a Sánska, od 10. do 12. ulica Jána Sýkoru od začiatku do čísla 66 a 69 a tiež ulica Partizánska od čísla 10 a 19 do konca, ďalej od 12.30 do 14.30 ulica Perenin od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Zreňanina a ulice Branka Radičeviča od ulice Jovana Popoviča do čísla 125 a 134. Rovnako v Belegiši od 10. do 10.30 bude bez elektrickej energie ulica Karadžordeva od čísla 39 a 46 do konca, ulica Vukeliča od začiatku po ulicu Grbiča, ulica Grbiča a Kostiča. Ani zima, ani epidémia neodradili humánnych ľudí, aby pomohli a prišli darovať krv. Akcia sa konala včera v Dome kultúry v Nových Bánovciach a záujem darcov bol uspokojivý. Krv darovalo 62 ľudí a len traja darcovia boli odmietnutí. Zaujímavosťou je, že až 22 týchto darcov darovalo túto vzácnu tekutinu po prvýkrát. Počas akcie sa prísne dodržiavali všetky ochranné nariadenia. Červený kríž je vďačný všetkým darcom. Nový rok v tomto smere začal optimisticky. A dôležité je, aby pripravená krv čakala na pacienta, nie pacient na krv. Dnes ráno po prvýkrát tejto zimy napadol v Starej Pazove sneh, no asi sa dlho nezdrží, keďže očakávané teploty sú okolo nuly a vyššie. Zajtra medzi 0 a 1 stupňom bude oblačno, bez slnka a aj bez sneženia. Slabý vietor zafúka prevažne z juhozápadu. Ešte jeden zimný pozdrav zo Starej Pazovy z Čmelíkovej ulice, kde sa deti veľmi potešili z bielej nádielky a hneď vedeli, čo zo snehu urobia. Na záver ešte blahoželáme kmeninám. 11. januára oslavuje Malvína a Majda a 12. Rastislav. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.